Človek by si myslel, že belly dance a takéto sensuálne tancovanie by mala byť ako nejaká naturálna vec, ktorá príde žene, ale to je tak strašne komplikovaná vec, že ja som sa najskôr tam cítila, ako keby som bola nejaká mucha, ktorú práve nastrekali repelentom, ale potom sa do toho tak vžila a bolo to fakt príjemné.